Já jsem ho neviděl, kurva! Žebrach skurvený prostě. Skurvený si, já ho nahrám normálně počas... 10. 10 domov prejdem a ten, koho tam necháva ľuda, iba utekal. Iba utekal. Pohoda. Čo ďalej, Metix? OK, ideme na to. Jak si povedal. Pohode, Rez, máš na to ešte celý den a příští den a ten příští, smiley face. Díka mu. Díka mu. Takže dívajte sa. Spravíme to takto, he? Bereme túto. Toto bude výherná, chlapci, toto bude výherná. Zase tmavá, já vás zajebem, počkej, vy se rasisti jako u vás normálně, hoci kdo může být opálený a pre vás to je rasista, teda pre vás to je černoch, ty kód hneď, vy jste idioti. To je černá jak moje káva ráno. Svízo, ty piješ mliečko s medíkom, čo ti mamička pripraví, než jde do roboty, aby se mohlo hrát při počítači a mať energiu, ty kokot. Kto to je v piči? To jsem kde v sračke, toto jak doletím někde, tak no tak to je rip. Ako možno tam doletím, ale tak po hodině a pol, ty kokot. Čo tebe, len tak tak, chlapci, len tak tak som sa sem dostal. Žebrak mal AR-ko, chlapci, chápeš? Žebrak mal proste AR-ko! Ako choj mi do píče, fakt. To jeb na to. Chudák ani nestihol, normálne tak sa ponáhľala za mnou, že ma zajebe, že nestihol ani ono je zobrať. Že nestihol zobrať ani náboj do brokovnice, idiot. Normálne tak vyradím každú zbraň v tom hýzi. Normálne. Najskôr som nehral s kalachom, teda už za brokovnicou nehrám, ty kokot. Čo im zajebalo, počuli ste to? To čo je, kurva? Im nerobia nervy, ty kokot. Zombie stream? To je ono, bro. Výherný stream, kávo, výherný. Máme ešte len dva fragy, ešte potrebujeme minimálne 8, rozumieš? Minimálne 8. Bochy pojebány. Kde sa tu zobral? Povedz mi, kde sa tu ten idiot zobral. Chce si myslieť, že zomrem mu, že? Je to jasné, čet. Máme 3 fragy, potrebujeme ešte minimálne 7. Minimálne 7 ináč odlogovame. Ak vyhráš, že dám uncup. Možno teraz vyhrám, možno tú hru vyhrám a poviem hrať DBD, vieš? Možno sa to stane. Ako nehovorím, že je isto, ale možno sa to stane. Keď ma obíde smola, vieš? A pôjdečka poviem hrať DBD a možno aj CS-ko začneme hrať. Lebo som povedal, ak vyhrám Hizzy, tak dám si od Hizzy chvíľku pauzu a pôjdeme na one. Na CS-ko grindiť, lebo som D+. Chcel by to ako nejaké auto, ako. Podri sa. Musím sa to naučiť proste, bohužiaľ. BEŽ! Čo ti jebe, ja sem auto, kurva! Nemôžem zamieriť. Nemôžem zamieriť normálne, nešlo mi to práve tlačítko. A prečo by som zabil ďaleko skôr, ďaleko skôr. Čo máme aj 5, hej? Šanca ešte je, šanca ešte je. Koľko máme? Niekto povie do chrbata na 100%. Na 100%. Ako prežil? A to je ako?
Takže ještě dva, je, potřebujeme. Potřebujeme hrát teda strašně pomalý, chláni. Potřebujeme hrát aspoň do top 7, potřebujeme hrát úplně pomalý. Ani za kůmě nestrelat, ty kokot. Lebo teraz ještě furt můžu prýst obchrbat a píčovi, vieš, sedmých ještě ustrážiš nějako, ale... Viacerých ťažko. Hej, tam bol pretlak medzi tými stromy a kokot, ale to chodí jako do píče, fakt. Šupič povedať a čakám do top 7, kámo, potom ich zajebem. Lebo 10-12 ich neustrážim, vieš? No rýchlo, ešte dva, teraz kapte a idem po vás. Kde to bude končiť? A musím ísť northeast, ty kokot. Dobre, sme 7, ok, môžeme ísť na to. Môžeme ísť na to, sme 7, poďme na to. 6 ľudí. To, bože, to bere dosť, ty kokot už. To sme sa vlastne nemuseli ísť, že kokot? To je jeden strop, hej? Kde ten pič? Zomre v gase alebo čo? Zomre v gase alebo čo, čet? Náhodná prílba iba jedna. Som na omnoho lepšej pozícii, omnoho lepšej. Bude obchádzať tú horu skurvenú, alebo nebude? Tu nejde ten gaz, ide? Dobre, no. Jak to teraz posuní gaz, tak jsem mrtvý. Tráfa dobré jako kokot. Potřebujeme za hlavu jebnu. Kam se to bude posouvat, čet? Toto už je finále, jako to už ani nikdy neposune? Dal jsem mu hlavu. Málo HP, málo HP, málo HP. Dal jsem mu tu skurvenou hlavu, že brácku? Čo ti jebe? 12, aspoň že tak, ty kokot, aspoň že tak. První výhra, pokčem. Ty kokot! Jsem mi mohl vyhrať milión už. Jo, Kiko, díza 4 měsíce, zdraví, máš se. Co je dnešek plánu? Jak jsem povedal, vyhraj Zika, bo máme ju tam. Oh, pod ňou GG? Však ale keby si nám takú podmienku, že vyhrať nad 10 fragov, vieš? S 8 sa dá, so 7 mi do piče. Strašne mi zima na ruky. Po stovke hodin, chat. 5-ky som vyhral. 2-ky som povyhrával. V starom hýzi som vyhrával furt. Ale to bola pičovina skurvená, chápeš? Smoliar vyjebaný. A prvá hra za Belošku a hneď výhra? Robíš si piču? Hej, hento medzi tými stromami, tam sme nalietali 4 tragy alebo koľko a to bolo pohodičke.